Vítajte pri sledovaní relácie o mestskej hromadnej doprave v hlavnom meste. Dnes sa v reportáži pozrieme do vozovne Trnavka na to, ako sa ponovom umývajú autobusy. V štúdiu privítame Štefana Kytka, najdlhšie slúžiaceho zamestnanca dopravného podniku Bratislava, ktorý tento mesiac odišiel do zaslúženého dôchodku. Začíname však prehľadom júnových aktualít. Dopravný podnik začal s rekonštrukciou električkovej trate v mestskej časti Rača medzi zastávkami Cintorín Rača a Púchovská. Dôvodom rekonštrukcie je odstránenie havarijného stavu, zvýšenie prejazdovej rýchlosti električiek a zníženie hlučnosti trate v zlom technickom stave. Dopravný podnik úspešne obstaral zákazku na 124 nových zastávkových infotabúl, ktorá je spolufinancovaná zo zdrojov Európskej únie, Európskeho fondu regionálneho rozvoja prostredníctvom Integrovaného regionálneho operačného programu. Infotabule prispejú k vyššej miere informovanosti cestujúcich o aktuálnych odchodoch spojov a tiež o mimoriadnych udalostiach a výlukách v bratislavskej MHD. V nadväznosti na otvorenie hraníc je od júna obnovená premávka linky 801 spájajúcej bratislavské Rusovce s maďarskou Rajkou. Všimli ste si, aké sú autobusy dopravného podniku Bratislava čisté? S kamerou sme sa prišli pozrieť do vozovne Trnavka, čomu za to vďačia. Za nami vidíte novú umývaciu linku. Dopravnému podniku sa podarilo koncom minulého roka obstarať 3 nové umývacie linky. Dve z nich sme sprevádzkovali vo vozovniach Trnavka a Petržalka a nahradili sme tak nimi zastaralé umývacie linky. Nová linka pripomína klasickú umývárku, akú nájdeme na čerpacích staniciach. Nová umývacia linka, ako môžete vidieť, je portálová, skladá sa z dvoch bočných kiev umývacích a vrchnej strešnej umývacej kefy. Celý umývací cyklus trvá približne 5 minút. A ako také čistenie autobusu prebieha? Vozidlo, pokiaľ prichádza teda na umytie na umývaciu linku, prejde najprv teda vysokotlakovým predumytím, kde teda v podstate dôjde odstraňovať veľké nečisto na tom vozidle. Následne sa posúva vozidlo ďalej teda na automatický kefový systém, kde teda prebieha vyčistenie vozidla nejakým teda spôsobom poviem dotykom, kde tie kefy teda zosnímajú tú najväčšiu špinu na tom vozidle. Máme viacero programov, na ktorých teda vieme nadstaviť tú umývaciu linku, pokiaľ je vozidlo znečistené vo väčšej miere, tak vieme zvoliť taký poviem dôkladnejší program, ktorý to vozidlo sníma dopredu aj zozadu, to znamená v podstate umývajú tie kefy aj smerom dozadu vozidlo, aj smerom dopredu. A tie veľké čisto by mali byť odstranené týmto systémom. Nová umývacia linka je oproti jej predchodkyni technicky dokonalejšia. Táto nová umývacia linka je vybavená systémom a vlastne takým programom na obchádzanie prekážok. To znamená, v podstate nemusí dochádzať k sklapaniu zrkadiel na vozidlách alebo rôznych v podstate výčinok, ktoré sú na vozidle a ktoré do jazdnej dráhy tie umývacie linky v podstate zachádzajú. Tie kefy sú momentálne v takom v podstate režime nadstavené alebo respektive vybavené, že sú roztrapkané, to znamená, nedochádza k poškodeniu laku, to znamená, ten lak na vozidle mal vydržať dlhšie. Takisto v podstate je to vybavené osmotickou vodou tá umývacia linka, ktorá vlastne zabezpečuje väčšiu čistotu toho vozidla a po umytí nezostávajú v podstate kvapky a rôzne nečistoty na tom vozidle. Každý deň sa umýjú všetky autobusy, ktoré boli v premávke. V podstate tieto umývarky máme dve, vo vozovni Trnavka a vozovňa Petržalka. Vo vozovni Trnavka vypravujeme približne 220 služieb, to znamená, že 220 autobusov sa za deň umýje. A vo vozovni Petržalka vypravujeme nejakých 110 služieb a tam v tej umývarke sa takisto umýjú tie autobusy. Umývarky sú najvyťaženejšie od 23. do 1 hodiny ráno, kedy končí denná premávka. Vznikne tu normálne rád, kedy máme tu vlastne autobusy v zástupoch pred tou umývarkou. Aj vďaka čistým autobusom je naše mesto o niečo krajšie. Preto novým umývarkám želáme dlhú životnosť. Pre televíziu Bratislava, Julius Budaj. V dopravnom podniku Bratislava odpracoval neuveriteľných 58 rokov. Na konci minulého mesiaca sa rozhodol ísť do zaslúženého dôchodku. O pracovnom a možno aj súkromnom živote sa dnes budeme rozprávať s najdlhšie slúžiacim zamestnancom dopravného podniku Bratislava, Štefanom Kytkom. Dobrý deň, pán Kytka. Dobrý deň. Sa vás na úvod opýtam, predpokladám, že keď ste v tom dopravnom podniku robili 58 rokov, tak zrejme to bol váš prvý a jediný zamestnávateľ. Áno. A prečo ste sa preňho rozhodli už v takom mladom veku? Po tom, čo matka pracovala v dopravnom podniku, tak som takú záľubu v tých dopravných prostriedkoch videl od malička. No a tak ma to fascinovalo, že som sa rozhodol, že tam by som išiel. Uh-huh. A mali ste možno aj nejaký iný pracovný sen? Ani nie. Nie.
stále tá doprava a stále tá elektrika, elektromechanik. My sme sa pred vysielaním rozprávali, že bola tam tá emócia zo strany matky, ale boli tam aj trošku iné dôvody. Áno. Bolo to tak, že matka jednoducho mi vybavila, aby som sa do dopravného podniku dostal pracovať, pretože mi nebolo v tom období režimom, ktorý sme tu mali, otec ako politický väzeň, mi nebolo umožnené, aby som išiel do dopravného podniku pracovať, tak matka urobila všetky kroky k tomu, aby ma tam dostala, aby mi splnila ten môj sen. Byť na dopravnom podniku. A na akej pozícii ste začínali? Začínal som ako elektromechanik pri oprave električiek. A ostali ste pri tomto? Nie. Po tom, ako som si doplnil vzdelanie učňovskej školy, mal som za učňovskú školu, potom som si doplnil vzdelanie, som prešiel na prácu majstra pri trolejbusoch, oprave trolejbusov. A tam som bol asi 45 rokov. V jednom kuse som pracoval na tejto pozícii. Ja som sa na facebookovej stránke dopravného podniku dozvedel, že vy ste istý čas pôsobili aj ako vodič električky. Áno. Keď som sa oženil v roku 1970 a mali sme deti, dve deti, tak nebola tie zárobky také možnosti, neboli ako treba dnes. Tak som sa rozhodol, že pôjdem si privyrábať a vždy po skončení pracovnej doby som išiel odjazdiť nejaké služby. Až jedného dňa som mal vážnu dopravnú nehodu, pri ktorej som si uvedomil, že toto není život takýmto spôsobom, že do 3. hodiny byť v práci a potom do polnoci jazdiť. Tak som to nechal a začal som sa viacej venovať tej údržbe a tam som sa zameral na tú údržbu a tam som sa snažil aj privyrobiť nejaké tie peniaze, takže viacej som tým smerom išiel. Za tých 58 rokov muselo vašimi rukami prejsť aj množstvo modelov, vozidiel. V čom sa tak najviac menili? No samozrejme tým, že technika napreduje, že tie vozy prešli každý voz nejakým tým vývojom, tak vždycky tam boli nejaké nové prvky v tých vozidlách. Takže by som povedal, nejakých 5 modelov vozidel najmenej som určite zažil v tomto, za to moje pôsobenie v dopravnom podniku. V súčasných firmách, ktoré pôsobia teraz na trhu, sa hovorí o tom, že tí mladí vytlačajú z práce tých starších. Fungovalo niečo takéto aj vo vašej oblasti? Toto by som takto asi nehodnotil, nedalo by sa tak povedať, že skôr to dopravný podnik bola skôr taká rodinná firma, kde si rodičia a ich deti a aj následne možno aj ich vnúci začali v tom dopravnom podniku pracovať a samozrejme veľa ľudí aj takýmto spôsobom skončilo v dopravnom podniku. Takže to skôr išlo takýmto spôsobom, že rodinná firma a že by tam boli nejaké veľké tlaky, že by sa nejak ľudia vytlačili jeden druhého z pozícií, to nie. Spomínali ste, že dopravný podnik bol rodinnou firmou alebo fungoval takýmto spôsobom. Ako sa za tie roky zmenil? No, môžem povedať, že za tú dobu som prežil veľmi veľa ľudí vo vedení dopravného podniku. Musím povedať, že toto vedenie, ktoré teraz prišlo, vidím také najčitateľnejšie, čo by chcelo spraviť s touto dopravou. Boli obdobia, ktoré boli ťažké, ktoré tam prišli rôzne politické tlaky, tam bolo cítiť až na tých nižších pozíciách, kde som až ja pracoval. Samozrejme, že nebolo to dobre a tým pádom celá firma trpela. No ale si myslím, že sa z tohoto dopravný podnik poučil a ľudia, ktorí tam teraz prišli, tak asi tú firmu dotiahnu do nejakého úspešnejšieho konca, ako to bolo predtým. To je vedenie. A vedeli by ste možno posúdiť, ako sa menili zamestnanci a prípadne cestujúci? No,
No, začnem tými zamestnancami. Zamestnanci si myslím, že tým, že sa skončilo, dneska sa rozpráva všade o duálnom školstve. To kedysi v dopravnom podniku fungovalo. Nevolalo sa to duálne školstvo, ale boli to učňovské strediska. Dopravný podnik si vychovával cez učňovské strediska svojich žiakov. Vždycky sa tam podarilo udržať tých 80% pomaličky. Čiže tá obmena tých ľudí tam bola sústavne nová. No a potom, keď toto padlo, tak už to bol problém dostať do dopravného podniku nejakých ľudí. A teraz by som povedal, tá firma na toto aj trpí. Lebo to učňovské školstvo skončilo, by som povedal, 30 rokov naspäť, možno aj trochu viacej. A už tam nebol ten prirodzený príliv mladých ľudí. Keď dobre počítam, tak vy ste trošku aj nadsluhovali, že mohli ste ísť do dôchodku aj trošku skôr. Čo vás pri práci držal? Ja som si aj neuvedomil, že ten čas tak rýchle plynie a že už v podstate nadsluhujem 12 rokov. Tak stále tá práca ma tak zaujímala, hlavne teraz, keď prišli tie nové vozy a nové trolejbusy a električky, tak ma to takým nejakým spôsobom držalo k tomu, že naučiť sa. Ja som mal 60 rokov, keď som začal v podstate na počítači robiť. Takže som v 60-tych sa vôbec dokázal, aby som sa aspoň toľko, čo som dokázal robiť na počítači, alebo dokážem robiť na počítači, som to v 60-ke začal. A to ma primelo k tomu, že ešte aj s tými novými vozmi začať pracovať, naučiť sa niečo ohľadom tých nových vozov, ohľadom tej techniky, ohľadom toho vybavenia tých vozidel. Tak. A hlavne ešte ma stále držalo pri živote. Mali sme jeden trolejbus, na ktorom sme pracovali skoro 15 rokov. Tak ako som spomínal, že vedenie nevždycky malo pochopenie pre takéto veci, tak až pri tomto vedení sa konečne dokázala ten trolejbus dokončiť. 15 rokov sa to naťahovalo a ja som ešte stále chcel byť pri tom, aby sme to dokončili. Samozrejme, odvďačili sa jednou perfektnou ušobnou jazdou na môj počet z odchodu do toho dôchodku, za čo som veľmi vďačný. Ale možno, že si môžeme povedať aj viacej o tejto rozlúčke. Bolo to naozaj vo veľkom štýle? Áno, musím povedať, že rozlúčka s pracovníkmi v dopravnom podniku s vedením, by som povedal, že trvala 3 dni. Dúfam, že nikto nebude mať z toho problémy, že urobili to v takom štýle, že zavolali redaktorov zákroty rôznych médií a tu urobili pre mňa tú rozlúčkovú jazdu po tej Bratislave. Pracovníci, veľa pracovníkov sa prišlo so mnou rozlúčiť, takže áno. Bolo to zrejme dojímavé. Bol som vtedy, keď som mal vystúpiť pred tými ľuďmi a povedať niečo, tak som sa smôl len na obyčajné ďakujem. 58 rokov je veľmi dlhá doba, niekto sa toľko ani nedožije, ale predsa sa opýtam, nechceli ste to zaokrúhliť? Moja vízia bola taká, že by som chcel skončiť v roku 2021 v decembri. Koronavírus a toto všetko, čo prišlo teraz v tomto období, to nejakým spôsobom urýchlilo. No, nebol som dvakrát s tým vysporiadaním a ešte mám dojem, že ani teraz nie celkom som s tým úplne vysporiadaný. Hoci sa tvárim, že možno, že som zavodoval, aj celkom nie. Ale nebolo mi to už ďalej umožnené, tak som sa s tým musel zrovnať. Máte nejaké plány do budúcnosti, ako chcete prežívať také voľnejšie dni na dôchodku? Tých plánov mám veľa. Venujem sa aktívne športu. Keď mi čas dovolí, a ten mi teraz samozrejme veľa dovolí, takže ja som sústavne na hradzi, na korčuliach. Denná moja dávka na tých korčuliach je okolo 30 km denne. To robím skoro týždeň, každý deň.
Niekedy cez víkend som tam aj dvakrát. Bicykel a plávanie, to manželka má preto pochopenie, pretože keď ideme na bicykel, tak idem s ňou samozrejme a nemám s tým žiadny problém. Takže tomuto sa chcem plne venovať teraz. My vám budeme držať hlavne veľa zdravia, aby ste v tom športovaní a v ďalších aktivitách mohli čo najdlhšie ešte vydržať. A ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a prišli do štúdia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dnes bol s nami v štúdiu najdlhšie slúžiaci zamestnanec dopravného podniku Bratislava, pán Štefan Kytka. To je už z informácií o mestskej hromadnej doprave všetko. Záznam relácie a jednotlivých reportáží nájdete aj na našom webe www.tvba.sk. Dovidenia o mesiac.